167 dávok pervitínu zaistili galantskí policajti v Seredi. Pri veľkej razii vykonali niekoľko domových prehliadok a jednu prehliadku motorového vozidla. Galantskí policajti spolu s policajtmi pohotovostného útvaru prekvapili v pondelok obyvateľov Trnavskej ulice v Seredi. Počas plánovanej akcie zameranej na odhalenie drogovej trestnej činnosti vykonali dve domové prehliadky a jednu prehliadku motorového vozidla. Zadržaných bolo niekoľko osôb. Pri prehliadke našli u jednej ženy v kabelke dve striekačky a vrecko s neznámou kryštalickou látkou. Všetky zadržané osoby predviedli na policajný útvar, kde boli vypočuté a okrem jednej ženy boli v zápätí prepustené. Zaistené látky boli zaslané na expertízne skúmanie, ktoré potvrdilo, že ide o drogy. Podľa predbežnej expertízy prechovávala pri sebe 27-ročná žena minimálne 167 jednorazových dávok pervitínu. Vyšetrovateľ ju obvinil zo zločinu nedovolenej výroby omamných a psychotropných látok, jedov alebo prekurzorov, ich držanie a obchodovanie s nimi a spracoval návrh na jej väzobné stíhanie. V zmysle zákona hrozí za prechovávanie a distribúciu drog trest odňatia slobody na 3 až 10 rokov.